Pomaly. No, dobre, nevadí. No, Nevadí. Ideš si? Pomaličky a zároveň plyn, dobre? Jemne plyn, aj poď. Plyn, poď. To nám baví mi výhod tam vyničím. No čo, ako mu to ide, šéfe? Parádne. Len toto treba trošku očistiť. A to je jedna. Neboj sa, to je sneh. Zakartuješ to opada. To sa roztopí, neboj sa. Treba začínať, fakt. Ideš, choď. Choď, kľudne, no čo? Aby si ešte bol pri tých karátoch, no. Majstri. No daj mu, nech ide to vyskúšať, nech tomu dá troška. Čo norme? Plyn. Plyn, neboj sa, plyn. Drž spojku a do toho raz, čukni. Raz iba, čukni. Máš. Nie. Ide mu to, ide. To sa nečakali, tak tomu to pôjde. Počkaj, keď zistíš na 5 rýchlosti, tak koniec je tu. Máš po záhrade. A toto je len jednotka a tu máš šafečku. Počkaj, to upojím. Musí sa naučiť aspoň do spojkou trocha. Pomáha. Ešte vidí ani prekvapne, s hodinami tu spraví. Takto a tu. Takto si koliečko urob. Plyn, poď. Tam sú garáty. Poď. Ideš. Dobre, plyn. Neboj sa, len plyn. Kurva, to je... Tak teraz sa jednotka bude namáhať, no. 1, 2. Zabudú postiť, čo chce robiť. Hoj sa. Musím ukázať, že spojka, alebo neviem, ja som nevral. Osť takto koľčka, boj sa. Adam, sem poď. Spojka! Nevadí. Adam, vždycky keď chceš zastať, musíš stlačiť spojku. Spojka zároveň plyn. Nevadí, drž spojku, môžeš držať silno, drž ju, stlačuj, neboj sa, stlačuj. Neobližuj, to už nemusíš. A daj plyn, neboj sa, plyn a spojka, spojka. Neboj sa, poď. A teraz musíš zastaviť. Poď rovno. Ale zadrž spojku a stať spojku. Drž spojku a brzu. Stať spojku silno. Nevadí. Musíš vždycky. Prsty máš zmrznuté. No je to. Choď si, ohrej si ruky.